Vážené dámy, vážení páni, vidíme, že dnes v tomto kľúčovom okamihu sa poslanci vládnej koalície zase hádajú a nedokázali sa zhodnúť na 18 menách. A tu vidíme, do akého chaosu vládna koalícia dostala Slovensko. Autorov ústavy ani len nenapadlo, že sa také niečo môže stať. Povinnosťou parlamentu je vybrať 18 kandidátov na ústavných sudcov a z tých potom prezident vyberie 9. Ústava vôbec nepredpokladá, že by si poslanci túto svoju povinnosť nesplnili. Podobnú situáciu sme mali aj v roku 2007 za prvej vlády Roberta Fica, keď na ústavnom súde chýbalo toľko kandidátov, koľko ich chýba dnes. Vládu a parlament ovládal vtedy Smer a Slovenská národná strana a takisto sa nevedeli dlhé mesiace zhodnúť na menách kandidátov na ústavných sudcov. Pán Danko ešte pred týždňom vyhlasoval, citujem, prosím Boha, nech ich máme 18 a nech prezident vyberie 9. A potom raz hlasoval s prázdnym hlasovacím lístkom a druhýkrát namiesto 18 vybral 8. Je to veľmi pokrytecké k občanom, ale aj k Bohu. Celý tento chaos je len mocenským záujmom niektorých ľudí, ktorí neváhajú obetovať štát, neváhajú obetovať záujmy občanov a neváhajú obetovať kvôli svojim ambíciám Slovensko. Ťahajú Slovensko úplne do zmetku a do chaosu a ľudia si toto nezaslúžia. Za dva dni 16. februára Ústavný súd bude nefunkčný a čo nás najviac trápi, je, že občania nebudú mať garantované ústavné práva. A k tomuto chaosu sa vládna koalícia a špeciálne strany Smer a SNS neváhali spolčiť s ľuďmi, ktorí hlásajú nebezpečné ideológie, ako aj s odidencami od Borisa Kollára. Je to nebezpečná partia ľudí, a ja vyzývam voličov Smeru a voličov Slovenskej národnej strany, aby si dobre rozmysleli, či chcú podporovať takýto rozklad štátu. Našim cieľom, cieľom hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, je sebavedomé, úspešné a spravodlivé Slovensko a takéto pochybné spojenectvá nás ťahajú opačným smerom.